Ahoj Toňo. Ahoj Toľko. Ja ťa vidím. A ja teba. Ako sa máš? Sme sa nevideli naposledy. Dobre, dobre. To by bola zo slušnosti, som sa nepokračil. Som v dobrej spoločnosti, tak mi... Ďakujem. No čo, chceš ísť prvý, alebo chcem ísť ja prvý? Otvor to. Otvorím to. No, ty si fanúšik futbalu, aj myslím, že poznáš aj slovenských futbalistov, aj z tých starších, keď chodilo tango v televízii a tak. Vieš, ako bývalý futbalista krstným menom Vladimír zbalil svoju manželku? Netuším. Hodil po nej Janočko. Mm-hmm. Ale môžeš sa aj smiať, ale to bol dosť dobrý vtip, Vladimír Janočko. Dobrý, v živote by ti nenapadol. Teo, vieš, prečo sa mnohým ľuďom vo všetkých kútoch Slovenska momentálne žije tak zle? Neviem, prečo som to začal smiať. A poď. Lebo medveď. Jaj. Tak aj politický postoj si dal. To je dobré. Ktorý slovenský herec rád spieva narodinové pesničky? Miro mnoga leta, mnoga leta. Legendary. Tak na chuj. Dobre. Prečo sa permanentne znudený človek často drží za brucho? Lebo má problémy so zažívaním. Pekne. Dneska taký deep ideš. Je tu tono suchota, alebo tono temnota? Ktorý ste vlastne? Bolo pre tvojich fanúšikov, ak sú tu nejakí. Dobre. Český politik, ktorý sa prezlieka za bábiku. Andrej Barbiš. Dobre. Simonka sa smiala. Kam chodia zlatokopské rodiny na zimnú dovolenku? Na ryžovačku. Výborné. Keď sme pri tých bývalých futbalistoch, tak Robert Semeník po ukončení kariéry bol Bachar a Vladislav Zvára. Fú, a ty dávaš dobre insiderské. Ja viem. To bola moja doba, keď boli títo hráči. Áno, preto som to hráči videl. Hviezdy. To iba tebe a Adam im môžem dať tieto vtipy. Zvara mal najväčší ohryzok. Hej. Áno. On bol offside stále. Ovocné. Offside. Výborné. Ďakujem. Ako... Keď sme už pri tom športe. Ďakujem. Ako zareaguje triatlonista pri pohľade na ženu, ktorá pre neho nie je dostatočne atraktívna? O, tuto si ani bicykel neopren. Neopren. Pochopil som. Aké novinky majú najradšej feťáci? Pikošky. Jednoduchý taký, ale neurazí. V jednoduchosti je krása, ako sa hovorí. Ďakujem. A viete, prečo Kotlebu stále neodsúdili? Lebo má pred spravodlivosťou stále nadskok. Ó, pekne. Sakia. No, dobre. Ktorý herec býva často unavený? Spal Pacino. A keď zomrie, tak je spočino. Ale on by mal byť nespal Pacino. Hej, ale tak on je unavený. Tak hej, ale tak pospí si. Dobre, dobre. Akú právnu formu podnikania preferuje zakriknutý jeleň? Spoločnosť s ručaním obmedzený. Stroj, ktorý s ľahkosťou dvíha náklad. Vysokosvižný vozík. Hej, gesto. To ináč by nefungoval ten vtip, keby ho takto gestom nedám. Si zabudoval, hej. Ano. Dobre, a prečo si súčasné ministerstvo prostredia vyžaduje ministerstvo prostredia? No, tu máte prostredie, buďte ministrami. Ministerstvo životného prostredia vyžaduje špeciálny prístup. Alebo jeho vedenie je environmentálne retardované. Chápem. Čiže mňa sa to netýka. Dobre. Ako sa volá zoznam najlepších hráčov na svete? Supiška. Ako supiš... V mojej hlave to vieš, aké je dobré? To je... Atmosféra bola úplne iná. Dobre. Zasvišťa tým šo. Supiška. Čo si dá kuriér na desiatu, keď nestíha jesť? Fakt taká ťažká veta to bola. Ale však, okej, to... Šunkofu paketu.
To bolo najzložitejšie. Ešte, že sa neživíš slovom, brato. To je... Dobre, ja mám posledný. Vieš, ktorý slovenský hokejista je veľmi kresťansky založený? Marián Hosana na výsostiach. Dobre. Ďakujem. Ale tu kokos, hej, ale tí, čo nechodia do kostola, netušia mám pro mňa tento verš. To je v pohode. Mám akože pre denník štandard iné vtipy. OK. Dobre, ako uteší najlepšia kamoška svoju kamarátku po rozchode s mužom na vozíku? Netráp sa, aj tak sa pri tebe iba viezol. OK, výbor. A vieš, ktorý reper má najväčšiu prdel? Tono S. Vidíš, ten sa aj nemusel dať. To je úplne, že na čo? Máme 10, proste ja som musel prísť 11. Úplne zbytočne. Starý, ale aktuálny.